Amerického? Mama mi vzala z ruky. Ty kokso, hej feši, vieš, aké to boli muky? Otec vletel na mami drev. Či takto sa dnes žije? Či je to len sen? Končí s tebou chodiť chcem, píšeš mi. Len tak na prvý šup. A na mňa padli obrovské globy. No temer som odpadla. Ale tvárila som sa akoby nič, ty kokso. Aj že som in, ako krátky správny pin. Vieš, aké to bude muky? Keby si napísalo aspoň krátke cmuk, bolo by to štýlovejšie. Pre starých serióznejšie a pre mňa téme romantické. No ale takto, na vec Marlono voláš? Chlapiť sa máme, alebo mať radšej guráš? Ty kokso, ja neviem, čo vlastne chcem. Hoci mesiace sa tajne milujem. Tak čo robiť mám? Hej, feši, no pýtam sa ťa, Superman. Odpovedz. Guráš musíš mať. Zbytočne. Vymrel predsa aj posledný gentleman. Ďakujem.